Príjemný dobrý deň, vážení spoluobčania. Dovoľte, aby som vás privítal na webových stránkach obvodného úradu Nové Mesto nad Váhom, úradu miestnej štátnej správy. Mojou úlohou pred nástupom do tejto funkcie, pred rokom, ktorú som si dal ako hlavnú, bolo spraviť z tohto úradu čo najpriateľskejší úrad voči jeho klientom, voči vám, občanom obvodu Nové Mesto nad Váhom. A aj táto vynovená webová stránka by mala slúžiť tomu, aby ste získali čo najviac informácií o chode nášho úradu, aby ste sa dostali veľmi ľahko a rýchlo ku všetkým potrebným dokumentom, tlačivám, ktoré potrebujete v kontakte s našimi pracovníkmi. Podrobnosti o tom, ako vám chceme slúžiť, čo všetko a ako rýchlo môžete u nás vybaviť, vám podajú moji spolupracovníci na iných šotoch, ktoré sú súčasťou tejto webovej stránky. Ja by som chcel upriamiť vašu pozornosť na možnosti, ako je priama komunikácia, či už so mnou ako prednostom obvodného úradu, alebo s mojimi kolegami prostredníctvom tejto webovej stránky. A preto by som chcel dať do pozornosti online vysielanie, ktoré je priamo napojené na mňa každý týždeň, každý piatok od 9. do 10. hodiny a zároveň by som chcel upriamiť pozornosť aj na rubriku otázky a odpovede, kde sú naši odborní pracovníci pripravení odpovedať na vaše otázky behom 48 hodín počas pracovného týždňa. Milí spoluobčania, bol by som veľmi rád, keby táto webová stránka bola takým spojivom, ktoré priblíži výkon našej správy vašim potrebám. Ak sa to podarí, tak úloha, ktorú som si dal pri nástupe do tejto funkcie, bude splnená.